Šport a najmä ten olympijský sa vydal prapodivným smerom. Od roku 2024 zrušil olympijský výbor chôdzu na 50 kilometrov a zredukoval napríklad súťaže vo vzpieraní, boxe či zápasení. Box či zápasenie pritom patria k historicky prvým olympijským športom vôbec, a to už od roku 776 pred našim letopočtom. Na olympiáde sa má namiesto klasických športov objaviť skateboarding, breakdance, mužské akvabely, toto by radi, a uvažuje sa dokonca aj o počítačových online športoch. No. Ja, tak toto je už koniec. Podľa mňa toto Olina, už... Olina, čo ten tvoj výbor olympijský robí? Tak toto už je... Treba nové športy, každopádne. Ja by som navrhoval, aby olympijským športom bolo aj pretláčanie. To je fakt veľmi dôležité. Mať silu v rukách a pretlačiť. Alebo kanasta by mohla byť, a človeče nezlob se, to by sme spolu s Čechmi vytvorili také družstvo. Také družstvo. Spolu. No, kto najďalej dopľuje, to by tiež mohlo byť. Keď som bol mladší, by som sa bol mohol zúčastniť. Ale my hráme takú jednu hru. A to nehovorím ešte o inom najďalej. Čo najďalej.